Strašný zvuk. Čaute, moje meno je Rice a toto je let's play na hru Happy Wheels, keďže je to pomerne dosť známa hra, ktorú už hralo dosť veľa youtuberov. Takže typu komenty typu toto čo už Gogo si nechajte. Takže poďme, ja neviem, skúsime si vytvoriť vlastný diel. A to tak. Ne, to mi bude dlho trvať, to nechcem robiť toto. Teda to takto, ačkejte. Neviem. Tak toto. A dáme, skúsime dať play, čo to urobí. Ja som to nehral ešte, takže fajn, ako hral som to možno dvakrát v živote, takže neviem absolútne, čo tu mám robiť. Počkáme si, kým sa to načíta. No už je to. Takže pravdepodobne Ježiš. Aha. Dobre. Aha. O, to čo robí? Počkej. No dobre. Neviem ani, ako sa to ovláda. Čo tu mám? Ježíš. Dobre. To čo? Super. Fajn, ok, takže toto asi nepôjde. Nechceme zrobiť. Takže ideme znova, hej. Ideme toto. Neviem, môže to byť dobré. Ježiši. Dobre. To som asi už mal ísť, že? Nevadí. Dobre. Znova. No poď. Ono sa mi nedá hýbať. Fakt sa mi nedá hýbať. Myslel som si, že to je problém vo mne, ale ako vidím, asi ne. No poďme znova. Chcem to skúsiť, že to akože náhodou nepôjde. Ne, nejde mi hýbať. Dobre, nevadí. Chcem aspoň jeden diel prejsť, takže ako dáme niečo easy. Subway. Môže byť? No. Toto čo je? OK. Aha. A kde som akože ja, lebo vôbec ako viete či nie, ale ja neovládam nič momentálne, takže Ježiš. OK, fakt ja nič neovládam. Je to divné. Ale dobre, môžeme si to kúknúť, ak nič sa nedeje. Inak nemám kameru preto, lebo anonymne tu bude zo začiatku podľa mňa lepšie. A možno časom sa aj odhalím. No, svoj ksicht, samozrejme. A McDonald's, hen! Dobre. Prvé niečo, čo som prešiel, ako... Dobre. No skúsme toto. Zda to zaujímalo. Nee. Toto čo je, hen? Toto čo je? Dobre. Ako ono tu nejde vôbec hore, ale tak ako... Pohode. Tu sa mi niečo stane, stalo sa... A ne, nestalo sa mi nič. Haha, ježiš, počkaj. No toto ne.
Ako, neviem čím to je, ale ešte sa do mňa nikto netrafil, takže... Ježiš. A ja teraz nič nedržím, ale to... On stále lieta. Ako... Dobre, fajn, nejdem s tým vôbec hýbať. Akože čakal som niečo lepšie od tohoto dielu, ale tak bohužiaľ. Dobre, poďme niečo iné. Čo si dáme? Dáme si toto. Nie to lákavo. Tu si môžem vybrať! To je ako pecka. Dáme si tento zamilovaný pár. Ale ne, zamilované páry sú na nič. Takže poďme. Tým nechcem uraziť nikoho, kto je zamilovaný alebo dačo, je to zase. Fakt ne, ale... Chápejte. Fajn. Ako toto bol dosť divný diel a skúsim ho znova, lebo sme si mohli vybrať charakter, takže aspoň skúsim znova, že dám tomu ešte druhú šancu. Ježiš. Dobre. Tak toto hej už no. Sa mi páčilo. Dobre, skúsme si dať tú tučnú tetu, lebo to sú typické ženy proste. Ako nechcem urazovať ženy, hej, lebo tak bežne by sme proste neexistovali, dobré ženie, hej. Takže, ale... Toto fakt ne. Ježiš, no dobre. Chcel som tú ženu, lebo... No proste, ja ešte som vám nedopovedal, no proste typické ženy, že... Ako... Jedia, spia, idú si na nákup, kúpiť si niečo s vozíkom, vrátia sa, neviem ani kde som, nevadí. Boha ľudia, vy neviete robiť mapky, ako... Dobre, neviem to ani ja, hej, tak ako uznávam, ale toto, to je dosť. Takže skúsme Office, čož myslím, že je kancelária? Hej, je. Takže... Je! Ježiš, je... Dobre, ne? To som nečakal. Absolutne som to nečakal, ale fakt. No dobre, ako. Nevadí, poviem. Inak v popise videa bude môj Ask, keby vás niečo zaujímalo, v prípade hodíte tam, čo vy ste chceli ako nahrať. Chcel som nahrať Outlast, lenže Outlast mi absolútne nejde, takže... A bolo mi to strápne ísť ku kamarátovi to nahrávať, lebo... Je to proste divné. Tak... Proste, to je jedno, ale... Proste Outlast mi nešiel a chcel som to nahrať, lebo tak je to podľa mňa dosť dobrá hra. Akože dobre, nahrávalo tu milión 500 youtuberov a zase by som čítal tie komenty, že kopíruješ hento a pritom to vôbec nie je pravda, pretože keď si to proste youtuber chce zahrať a chce sa to podeliť so svojimi fanúšikmi alebo ľuďmi, ktorí ho sledujú, tak proste neznamená, že ako bude teraz... Ježiš, nabrali sme četu. Dobre. Toto hej, sa mi páči. Ježiš, socka. Ale to nemala robiť, no dobre, nevadí. No tak proste ste sa o to podeliť s tými, čo ho sledujú a... Ja to... Ja keď som ešte nemal kanál, tak som to úplne rešpektoval, lebo som to chápal proste, keď niekto chcel... Ja som si dal tú istú, že? Fér. Nevadí. Ideme to skúsiť. Ježiš. Aha, toto som mal urobiť. Jaská. Chuje teda. Ježiš. Toto som nemal. Hej, toto som nemal urobiť, lebo... Ježiš, no dobre. Toto video bude mať asi len 15 minút, lebo veľmi... Tak to hudba inak. Lebo veľmi tu nemáme čo robiť. Ja by som si nejaký oný. Zahral by som si nejaký... Pink Fluffy Unicorns mapu. Dáme si tu. Ja sa len tak teším, keď vytráti celý ten nákup, to je pecka. Ale ne, budeme sa snažiť prejsť celú hru s nákupom, hej? Takže ideme to skúsiť.
Ja neovládam, ako ozaj. No nevadí, no dobre. Hi, hello. Jež. Seriózne ma teraz myklo. Let's test your knowledge and see what you've learned so far. What color are the unicorns? Pink! Where are they dancing? Rainbows! Please use one word to describe the texture of their magical fur. Smiles! Yeah! Could you make me some breakfast? Tsunami.